Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní relácie Vyšší územný celok. Počas uplynulých dvoch týždňov priniesol Trenčiansky región opäť množstvo zaujímavých podujatí a aktivít. V prvom príspevku sa vyberieme s predsedom Trenčianskeho samosprávneho kraja na kontrolný deň do rekonštruovaných priestorov. Vďaka takmer 2-miliónovej investícii TSK dostanú dve stredné školy vynovené budovy s novou adresou. Rekonštrukcia im zabezpečí väčšiu kapacitu priestorov, ale i nové učebne. V ďalšom príspevku vás zavedieme na športovo-zábavné podujatie Hry bez hraníc, určené pre zariadenia sociálnych služieb zriaďovateľskej pôsobnosti TSK. Podujatie, ktoré sa teší stále väčšej obľúbe, sa odohrávalo v rekreačnom stredisku v Podskali. V treťom príspevku vás pozývame na majstrovstvá mladých záchranárov civilnej ochrany. Znalosti a zručnosti mohli predviesť mladí záchranári na 6 stanovištiach v Podskali v blízkosti Považskej Bystrice. Na úrade TSK bolo v júni veselo. Milé korníčatá z detského folklórneho súboru Kornička svojimi krásnymi hláskami zabavili predsedu TSK a porozprávali mu aj o svojich úspechoch v uplynulej sezóne. Dve stredné školy v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja dostali od župy takmer 2-miliónovú finančnú injekciu a v septembri začnú školský rok v nových priestoroch. Prvou zo škôl je stredná zdravotnícka škola v Trenčíne, ktorá doposiaľ sídlila v prenajatých priestoroch. A druhou školou je stredná odborná škola v Dubnici nad Váhom, ktorej prevádzka fungovala až na 3 miestach. Dva sú v blízkosti areálu bývalej ZVS-ky a jeden je vlastne tu na Bratislavskej, vlastne v centre mesta Dubnica nad Váhom. No a cieľom tohto projektu je vlastne presťahovať tie jednotlivé miesta postupne na jedno miesto. Škola sa sťahuje momentálne do priestorov na Bratislavskej ulici, do niekdajších internátov. Dnes sme si teda pozreli, jeden blok už je hotový, komplet celý, blok B, kde už vlastne aj sťahujú nejaké nábytky. No a vidím, že sa veľmi vytrvalo pracuje na tých dvoch ďalších blokoch, bloku A a bloku C, kde teda ja pevne verím, že sa to podarí vlastne dokonca prázdne nejakým spôsobom aj dokončiť a urobiť aj odovzdať, aby aj tento ďalší blok A, bloky A a C boli k dispozícii žiakom od 5. septembra. Nové priestory, ktoré sa tu každý deň vytvárajú, dajú vznik jednému krásnemu modernému areálu, priestorové vybavenie, rozvody energii, optokáble, čiže optické siete, reky a ďalšie veci umožňujú vlastne tieto systémy chytrej elektroniky približiť školu vlastne už potrebám súčasnej doby a možno aj ďalších 10 ročí. Jednotlivé bloky prechádzajú množstvom úprav. Bude tu 48 učební, či už praktického, respektíve teoretického vyučovania, plus tu bude hodne nových kabinetov a nové dátové technológie, ktoré táto škola nejakým spôsobom musí využívať. Podľa riaditeľa má škola veľkú podporu od zamestnávateľov, spolupracuje s firmami v rámci združenia Dubtech, prváci sú zapojení do duálneho vzdelávania, má centrum odborného vzdelávania a prípravy, čo všetko sú veľké výzvy do budúcna. Ja som presvedčený, že perspektíva stredného Považia, tak ako vždy stála na strojárstve, na elektrotechnike, na mechatronike, na automatizačnej technike a ďalších veciach, že bude pokračovať ďalej aj prostredníctvom vlastne rozvoja a chodu tejto školy. Riaditeľ vyzdvihol aj perspektívy duálneho vzdelávania. Ak mám porovnávať žiakov, ktorí sú zapojení v systéme duálneho vzdelávania a s ostatnými žiakmi v triedách, tak je vidieť, že tam stúpa súťaživo, že tie decká sú trošku náročnejšie, lebo vidia podporu zamestnávateľ, nakoniec sú tam benefity, či materiálno-technické, alebo nejaké finančné. A aj žiaci, ktorí prišli s relatívne slabším prospechom, dneska dosahujú výsledky ďaleko lepšie. Rekonštrukcia budovy prebieha v niekoľkých etapách. V rámci prvej ide o vytvorenie komfortného vnútorného priestoru tak, aby sa žiaci mohli do budovy nasťahovať už od septembra. Samozrejme, potom budú pokračovať ešte ďalšie etapy. Potrebujeme tu napríklad zatepliť, vymeniť okná, potom niečo s tým areálom urobiť, ktorý je tu naozaj veľký. Cieľom sťahovania je samozrejme škola pod jednou strechou, ale aj celková efektivita areálu. Okrem teda zvárazkej školy, ktorá ešte teda v areáli bývalej ZVS-ky ostane, by mala táto škola ušetriť ročne okolo 100 000 eur na prevádzke.
Takže tieto finančné prostriedky budú môcť potom dať do zlepšenia tých učebníc, výučbového procesu a tak ďalej. No a pre túto školu tu na Bratislavskej ulici v Dubnici nad Váhom rátame ešte aj s rekonštrukciou tej vedľajšej budovy, kde by mali byť vlastne špeciálne dielne s novými sústrohmi v rámci Centra odborného vzdelávania prípravy, ktoré táto škola teda už má. Do nových priestorov sa stiahuje aj stredná zdravotnícka škola v Trenčíne. Musím konštatovať, že všetky tie práce prebiehajú podľa harmonogramu. V minulosti, kde teda pôsobila stredná zdravotnícka škola, mali len 7 laboratórií a 5 učební teoretického vyučovania. O odbor je v poslednom čase veľký záujem, priestory však už nevyhovujú, takisto chýbajú kvalitnejšie učebne, ktoré by spĺňali moderné nároky. Aj preto škola stiahovanie veľmi víta. Kapacitne v podstate nám už nestačia, pretože naša škola, môžem povedať, že mala, má a verím, že aj bude mať veľmi vysokú úroveň a o túto školu je aj veľký záujem. Môžem povedať, že tento rok sme mali prihlásených 470 uchádzačov a mohli sme uspokojiť len 140. Budeme mať priestory, ktoré spĺňajú naozaj tie požiadavky, ktoré sú pre každý tento študijný odbor potrebné. Pred 2 rokmi sa podarilo škole akreditovať odbor zubný asistent. Je 29 zdravotníckych škôl na Slovensku, len 5 má tento odbor. Stredná zdravotnícka škola sídli v centre mesta pri veľmi nebezpečnom priechode prechodcov. V nových priestoroch bude bezpečnosť areálu lepšie. Ten prechod bol naozaj riskantný, tam naozaj aj policajti stáli, lebo je to presa centrum mesta, potom sa tam podoprava menila a tak ďalej. Je síce táto škola trošku ďalej od nemocnice, ale v súčasnosti pri dnešnej doprave, myslím si, že malá ktorá zdravotnícka škola je hneď vedľa alebo v blízkosti nemocnice, ale ja si myslím, že aj tí vyučujúci, ktorí k nám dochádzajú, keď uvidia tieto nové priestory, tie možnosti výuky, všetko, čo sa tu pripravuje, že naozaj sa tu bude dobre pracovať. Slávnostné zahájenie dvojdňového podujatia Hry bez hraníc sa konalo v rekreačnom stredisku v Podskalí. Športovo-zábavné hry organizačne zabezpečuje Centrum sociálnych služieb Nádej Dolný Lieskov pre zariadenia v pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Aj v tomto roku bola účasť vysoká a dokopy sa tu stretlo 11 zariadení. Oni veľmi vítajú takéto akcie, najmä keď sa stretávajú už dlhodobo s ľuďmi, s ktorými sa poznajú, že je to také pre nich spestrenie, zmena toho prostredia, takže aj v tom čase, keď sa pripravujú na akciu, je to určitá zmena pre nich pozitívna, aj tu na ten príbeh si užívajú. No a potom zase sú rôzne videozáznamy, fotografie z tých akcií, tak zase nejaký čas tým žijú ešte aj potom a spomínajú na to, takže je to významné spestrenie pre nich, tešia sa na to a radi chodí. Športovo-zábavné podujatie sa organizuje od roku 1996. Už druhým rokom sa z pôvodných hier, ktoré boli orientované len športovo, stali hry pre všetkých. V prvom rade by som chcel vyjadriť radosť toho, že organizátori po mnohých rokoch prispôsobili toto podujatie aj nám. My sme zariadenie, ktoré poskytuje starostlivosť deťom a mladým ľuďom vo veku do 25 rokov a naši klienti sú ľudia s tým najťažším zdravotným postihnutím, či už telesným alebo mentálnym a naozaj ma veľmi potešilo, že organizátori tohto podujatia prispôsobili disciplíny aj pre takto postihnutých ľudí. Postupne sa začala meniť tá veková aj diagnostická skladba klientov a začínalo to už byť náročné, že tam viac menej určitá skupinka klientov potom už absolvovala všetky disciplíny, bolo to pre nich náročné, tak sme to začali postupne redukovať a potom sme dospeli k záveru aj po konzultáciách s inými zariadeniami, že to urobíme trošku inou formou, aby sa tej akcie mohli zúčastniť, aby sa mohli zúčastniť čo najviac klientov. Vďaka úprave športových disciplín sú hry ešte obľúbenejšie a atraktívnejšie. U nás odvtedy, čo prišiel mail, že aj tento rok sa bude konať toto podujatie a ja som im to oznámil, tak o ničom inom sa nerozprávalo, len kedy sa ide do Podskaly a už sa nevedeli dočkať, takže sme radi, že nastal ten deň D a že teda dneska aj budú môcť tu medzi svojimi kamarátmi zašportovať.
Veľmi sa z toho tešíme, že tu môžeme byť a ešte nám vyšlo aj super počasie, takže verím tomu, že aj tie výsledky budú na tých športových disciplínach výborné. Prvý deň sa absolvovali nenáročné disciplíny ako prečerpávanie vody, hod na cieľ, podávanie lopty a futbal. V rámci programu čakalo na klientov aj letné kino, opekačka a diskotéka. Na zajtra máme pre nich pripravenú takú cestu odvážneho Indiana. Snažíme sa ladiť ten druhý deň týchto hier bez hranic vždycky v nejakej téme. Takže minule to bolo nejaké rozprávkovo, tak teraz sme zabrli zase do takéhoto niečoho. Každé takéto podujatie, ktoré sa organizuje, či už v rámci kraja, alebo aj mimo kraja, je pre našich klientov, ktorí sú navyknutí na taký ten pravidelný režim, vítaným spestrením toho života. Vedia, napriek tomu, že sú to ľudia s ťažkým postihnutím, vedia oceniť takéto niečo a vedia nadviazať aj medzi ostatnými ľuďmi také priateľstvá, ktoré potom pretrvávajú ešte dlho. My sme radi, že vlastne pozvali nás na tomto ďalšom ročníku. My sme to tretíkrát a vlastne veľmi sa nám tu páči. Je to také spestrenie života pre našich klientov a my tu máme vlastne aj starších, aj mladších klientov, takže je to také, ako by som povedala, že sa dopĺňajú medzi sebou a je to aj taký úžasný výlet, lebo sme vlastne mimo zariadenia. Stretnutie zariadení Centier sociálnych služieb má prínos nielen pre klientov, ale o mnohé skúsenosti sa obohatia aj pracovníci. Tá práca je náročná, stresujúca, aj monotónna mnoho, takže takéto oživenie má prínos aj pre tých pracovníkov, hoci v ich prípade sa nedá hovoriť o nejakej relaxácii, lebo s tými klientami mimo zariadenia, aj tá príprava, ten transport, aj ten priebeh tu, lieky, všetko. Takže je to náročné, ale predsa len to je zmena, ktorá je vítaná. Úpravou súťažných disciplín, ktoré okrem športových úloh boli aj zábavné a vedomostné, sa z podujatia vytratila rivalita. Motivovať klientov k športovej aktivite je však stále potrebné. Motiváciou je, pre niektorých je to, že tu stretnú svojich známych, kamošov, ale pre mnohých sú to odmeny vo forme toho, čo majú najradšej, a to je káva a cigarety. Atmosféra počas hier bola vynikajúca. Relaxačné účinky umocnilo umiestnenie hier v horskom areáli Pružinskej doliny. Zachrániť ľudský život a prežiť v krízovej situácii. Kto z nás by si na to trúfol? Títo žiaci základných škôl dokázali, že by skryli do vrecka hoci ktorého dospeláka. A to na majstrovstvách Slovenska mladých záchranárov civilnej ochrany, ktoré sa v uplynulých dňoch konali v Podskalí pri Považskej Bystrici. My, mladí záchranári civilnej ochrany, sľubujeme, že budeme súťažiť čestne a svedomito v duchu fair play a podľa pravidiel súťaže. Tak sľubujeme. 3. 2, start! Trasa mala dĺžku 1300 metrov. Znalosti a zručnosti mladých záchranárov preverilo 6 stanovísk. Prvým bola písomka z teórie. Tuto trasu majú za úlohu prebehnúť za 40 minút s tým, že na každej jednom tom stanovišti, ktoré je po tej trase, sa môžu zdržať maximálne 5 minút. Ďalšie stanovisko ich preskúšalo, či by sa vedeli správne zachovať pri chemickom poplachu. Úlohou bolo nasadiť si plynovú masku, oblieť sa do zamoranej oblasti, ale aj správne určiť význam poplašnej sirény. Je to všeobecné ohrozenie, lebo to bol kolísavý tón. Áno, a čo potrebuješ? Ako reagovať? Štyri dôležité úlohy. Najprv musím zachovať rozvahu a pokoj, to je hlavné. Áno. Nemôžem zaťažovať telefónne linky, ak nie je nejaké nebezpečenstvo. Áno. Zapnúť televíziu, rádio, aby som zistil, čo sa deje. Áno. A zistiť, či sú v dome nejakí chorí, postihnutí, starí alebo deti. Super. Čas beží, treba sa ponáhľať. Teraz musia podať prvú pomoc zranenému priateľovi. Ďalej ešte ďalšiu pazuchu. Pod pazuchu, aby sa neškodilo, aby niečo zahradilo. Dobre, to iba tam daj. A teraz ešte okolo. Výborne. Okrem toho, jeden z nich zároveň aj volá na 112 formou, teda akou je predpísaná táto hlásenie, aby to bolo hlavne stručné, výstižné. Požiar je ďalšia mimoriadna situácia, v ktorej sa raz môžu ocitnúť. Deti vedia, že bez tímovej spolupráce si neporadia.
Mladí záchranári museli zvládnuť aj streľbu zo vzduchovky či prácu s mapou. Majstrovstvá Slovenska organizovalo ministerstvo vnútra v úzkej spolupráci s okresným úradom v Považskej Bystrici. Cieľom bolo rozšíriť teoretické vedomosti v praxi. Vzhľadom na to, že teda branná výchova dnes už na školách je nahradená iba učivom ochrana života a zdravia. Človek nevie, kedy sa ocitne v krizovej situácii a mám taký pocit, že aj tí starší skúsenejší by mohli mať problémy, takže naozaj vítam aktivitu ministerstva, že takéto podujatia už v tomto útlom veku sa organizujú. Záštitu nad podujatím prebral predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Myslím si, že už mladí ľudia by mali mať nejaké zvyklosti a vedomosti a schopnosti, ako sa chovať a správať pri takýchto rôznych krízových situáciách, ktoré tu každodenne máme. A myslím si, že čím skôr sa to títo ľudia naučia, tým lepšie a tým skôr môžu pomôcť v prípade takýchto krízových situácií nielen sebe, ale aj okoliu a ľuďom, ktorí v tej krízovej situácii sa nachádzajú. Som veľmi rád, že ministerstvo vnútra takýmto spôsobom každoročne aj cez túto súťaž Mladý záchranár pripravuje takýchto už mladých ľudí, žiakov základných škôl na tieto krízové situácie. Členmi 65 družstiev boli tí najšikovnejší žiaci základných škôl, ktorí prešli okresnými kolami. Kebyže vieme iba teóriu, tak možno by sme v tej situácii začali panikáriť a tým by sme si veľmi nepomohli. Teraz, keď viem, že nemám spanikáriť, tak by som vedela tým ľuďom aj pomôcť. Akcia trvala 3 dni. Deti si však okrem driny užili aj množstvo zábavy. Cestovali za atrakciami Trenčianskeho kraja a pripravený bol pre nich aj bohatý animačný program. Napríklad ukážka práce profesionálnych hasičov. Úradom Trenčianskeho samosprávneho kraja sa v jeden júnový útorok rozliehal krásny ľudový spev, a to v podaní talentovaných detí z detského folklórneho súboru Korníčka. Tie prišli završiť svoju úspešnú sezónu a prosprávať sa s predsedom Trenčianskeho samosprávneho kraja o svojich úspechoch. Súbor vznikol v roku 1999 a za jeho zrodom stojí skupinka nadšencov, bývalých folkloristov, ktorí chceli svoju lásku k ľudovým zvykom, tancu i spevu preniesť aj na svoje ratolesti, ale aj na ďalšie deti. Súbor má viac ako 100 až 120 detí. Máme rozdelené detičky na 4 skupiny a ľudová hudba, samozrejme, ešte k tomu, bez nej by súbor nemohol fungovať. Deti sa venujú najmä zvykom z nášho regiónu a získavajú s nimi ocenenia. My sme si povedali, že budeme robiť naše tradície z Trenčianskeho regiónu. Venujeme sa najmä ľudovej tvorbe, snažíme sa o autentickosť, či už tancov, alebo spevov, alebo aj zvykov. Napríklad len spomeniem, že mali sme jedno nádherné pásmo, teda jeho máme v repertoári, Svadbička. A toto pásmo tiež získalo ocenenie na celoštátnej prehliadke v Likavke. Okrem domácich tradícií sa súbor necháva inšpirovať aj zvykmi z iných regiónov. Najnovšie ho čarila Kikula a vzniklo pekné tanečné a hudobné číslo. Veľké deti, muzikanti získali asi teraz v júni, druhý júnový týždeň, zlaté pásmo, takisto na celoštátnej prehliadke v Likavke. Máme napríklad aj tance z Lubiny, a potom z okolia, vlastne Trenčín okolie, Kubra, Turna, Selec, Lehota, no proste skoro všetky obce, ktoré sa dajú stvárniť do ľudového umenia. A čo to tá Kornička vlastne znamená? Kornička je z troch pramienkov upletený vrkvočík a my tomu tak ľudovo hovoríme, že jeden pramen spieva, druhý tancuje a ten tretí tým prvým dvom na husliach cifruje. Detský folklórny súbor privítal na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja predseda Jaroslav Baška, ktorý ocenil ich snahu i krásne hlásky. Trenčín, dolinečka, pekná rovinečka, poďme sa prechodí moja frajerečka, poďme sa prechodí moja frajerečka. Myslím si, že Trenčín, ale aj okolia celkovo Trenčiansky kraj je známy tým, že tu existuje veľmi veľa rôznych a dobrých a kvalitných folklórnych súborov, respektíve folklórnych skupín, a myslím, že detský folklórny súbor Kornička patrí medzi tieto súbory, ktoré sú naozaj veľmi kvalitné. Som rád, že sú to deti aj z okolitých obcí,
tu okolo krajského mesta, že takýmto spôsobom sa vždy nájdú nejakí nadšenci ľudia, ktorí podporujú tieto deti v takomto folklóre. Učia sa deti, naozaj pekne spievajú. Mal som tu možnosť dnes ich počuť a myslím, že by zahambili možno aj niektorých dospelákov. Trenčiansky samosprávny kraj podporuje folklór i rôzne združenia, ktoré sa snažia obnovovať tradície tohto regiónu. Samozrejme, my v rámci svojich dotačného systému vieme podporiť rôzne folklórne skupiny, no a majú prísľub, že budúci rok im určite finančné prostriedky dám, keď požiadajú z dotačného systému. Z návštevy Salala radosť i nadšenie z ľudového spevu i tanca zaujímalo nás, ako sa mladé talenty k folklóru dostali. Mňa strašne bavilo tancovať a spievať a potom som sa vlastne prihlásila do korničky. No lebo ja už ako keď som bola malá škôlka, tak mňa hrozne bavilo spievať, tak ma tam potom mamina prihlásila a ma to začalo baviť. Máte aj doma v rodine nejakého folkloristu? Ani nie, iba sesternice, bratranci, niektorí. No, môj pradedko bol. Prečo ste sa rozhodli teda ísť do folklórneho súboru? No, keď môj tatino mi povedal o korničke, no tak som tam začala chodiť a začalo sa mi to tam páčiť. No, ja som, aj moja babka chodila, no a preto som aj ja chcela začať chodiť. Našli ste si tu nových kamarátov? Páči sa vám to tu? Veľmi. Ja som si našla veľa kamarátov a tiež sa mi to veľmi páči. No, mňa to bavilo a chcel som to vyskúšať. A začalo ma to tak baviť, že som tu vlastne zostal a chcel by som tu vydržať čo najdlhšie. Preto, lebo tu chodil aj môj bratranec, aj moja sestrenica a tak ma do toho nahnala a ja som tu chcel vlastne aj chodiť. Ale teraz ťa to už baví? Áno. Niektorí mladí folkloristi sa venujú aktívne aj hre na hudobný nástroj. Hrám na husle. Od 7 do 8. Ja na klavír. A ja na flautu. A niektorí majú svoje jasné ambície. Ja nehrám na žiadny, ale by som chcel strašne hrať na harmoniku alebo heligonku. Vedúca súboru si prácu s deťmi, ale aj dobré vzťahy veľmi pochvaľuje. Prídu také 5-6 ročné deti, to sú tí predškoláci a pracuje sa s nimi veľmi dobre. Je to veľmi tvárny materiál.